vítam u ďalšieho videa a dneska som sa rozhodol, že si dám taký Minecraft Survival a budem točiť asi z toho sériu a skúsime dať dole Ender Draka. Ok, toto by bolo ideálne na speedrun, lebo tam máme lávu a my nejdem na speedrun. Jo, takže oce máme. To bude easy, potom budeme mať posteľ. A dáme. Tentokrát nám stačí, hlavne keď získame túto prvú epizódu nejaké železo. Mohli by sme skúsiť aj dom, ale neviem, či to už nebude také veľmi dlhé video, takže ja uvidím. Veľa ich je tu nejako. Ahoj, dúfam, že ma nebudete. Pozrite sa, kvetinový barm, to je ok. Ale som čakal, že to bude lepšie až kňačí. Ja vidím uhle, tak tam idú. Čo je tu? Keď si trúfáš na mňa. Čo? Surové? Ne, že ešte urobíme Fortnite. Dáme tu mesko. A ja si myslím, že pôjdeme asi tam dole. Okay. Ešte pozriem sa tu hore, či tu nie je nejaké uhly. A na domne. To mi väčšie hlo. Prečo iba jedno? Haló. Väčšinou nájdem aj 10. A teraz iba jedno. Všade. No. Ako to vyzerá? Good. Ešte jedno. Robíme si asi torčky. Tak. Au, čo robím? No chod tam. Poď si na mňa. No poď. No, loser. O ne, creeper ne. Oh man. Creeper ne. To. Také zaujímavejšie podľa mňa. Aby som trochu aj vedel, kde sa nachádzam, keby som sa stratil náhodou. No poď, pavok. Ojojoj. Mám lopatu iba. Ne. Ja mám obou. Halo. Kľud, kľud, chlapce. Kľud, hej. Kľuda je teraz môj kamera. Ja mám náklad, čo ak by ten creeper vybukol na schod. No, okej, tak asi nie. Poď, vybuchni. Nie, poď, vybuchni, kapo. Jo, sa zabijú, bombošane. Čo?
Oh yeah, let's go, můžeme mať Smara. Jej, to je taký vzácnejší. No, nice ho, je vzácne. Málo, kde sa nachádza. Ty kokos, dosť veľa železa. 8. Ideme ešte nižšie, risknem to. Zase ty otrávne more necháme na pokoji. Tam si les v tej noci prírodnej. Nie, ty zase nie, ty si tam buchni. No ako už ma nechajte, nie, trošku otravy. No. Už máme. Robíme si konečne Iron Pickaxe. Tak. To je asi všetko. Máme 4, neviem. Water bucket, to si určite urobím. Na vodu, hlavne. Turčky, lebo neviem. Samé mám štra, sú zase creepery. Prejdeme radšej hore. Počkaj, ten smaragd. Ideme po ňoho. Jo, ja si myslím, že hej. Nie! Nie, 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 nie. Okej, ne. Už nikoho nech. Jo, tu je, let's go. Máme si tu len hlavný pak. Dúfam, že neprekvapí zase ako s mobou. Let's go. Tam je voda. To sa nám zíde, to si dobré. Vlastne to sme aj takto išli, ne? Jo. Yes, vidím koniec jaskyne. Takže... tomuto hovorím podarená výprava do majnu na začiatku, takže ja viem, síce nemám dosť veľa vecí, ale to nevadí. Hlavne, že mám uhlie. Klad. Taký, stačí mi taký klasický, taký veľký. Začal ale aj meso mi treba, takže poď sem. OK. Zoberiem pár dreva a ideme do viličky a ďalšiu part bude asi, že preskúmame vilič a urobím si tam proste nejaký dom. Lebo a dúfam, že sa nám bude páčiť táto séria, ako hrá Minecraft. A môj cieľ bude v tomto Minecrafte dať Ender Draka, samozrejme. O každých veciach vám poviem, alebo napríklad ja budem asi niekedy aj hrať tak, že bez toho, aby som natáčal, ale to vám poviem, čo urobím a tak. Takže tak. Skoro tak, že toto, tak keď budem mať viac. OK, máme tu jedlo. Viete čo, idem do tohto hauzu a viem, lebo že je tu čestka, to kvôli tomu. Húha, také dobré veci. A je to dobré. Dáme si tu čestku zatiaľ.
asi tam sem. Setwork spawn a to všetko spárujem a môžete sa tešiť na ďalší a dúfam, že to bude zaujímavé. Takže čau, dajte like, odber a čauko. Takže čaute ľudia, minulej sérii, teda minulom super, sme našli túto gigantickú jaskyňu, čože je dosť super. A dneska máme misiu dostavať dom a nájsť diamond, takže dúfam, že sa nám to splní. Zatiaľ som videl iba goldy, už taký nie je zlo, jo? A dneska budeme úplne všetko tešiť, jo? Je mi to... Ne! Dneska je to na ne, teraz nie, fakt. Teraz sa nebudeme hrať, hej? Nebudeme sa hrať. Nie, veľa ich je na mňa! Čo teraz? Musíme rýchlo spať a rýchlo sa dostať do jaskyne. Kúsok ďalej od neho a ideme si pozrieť, či tam ešte náhodou niečo. Asi vyzerá to tak, že mám také dôležité veci. Počkaj, mám torčky, jo. Tam nebol dobrý nápad. Tak ideme sa pozrieť asi iným smerom, tam.
Teraz vyspíme sa, zoberieme radšej úplne všetko, no všetko. Vidíte, musím si asi urobiť nejaký armor. Ja si myslím, že sa mi to aj povedlo, ne?
Mne sa páči tento docelom. Ďalšie video bude, neviem kedy, teda skôr epizóda možno, alebo video Minecraftu. Dúfam, že sa vám to páčilo, dajte like, odber a čaute. Dneska vás vítam u ďalšej epizódy Minecraft, môj svet. Jo, takže ako vidíte, už som si to tu No, už som tu aj pridal sklo, aby to nebolo až také hrozné. Toto si nevšimajte. To budem ešte robiť. By som chcel terasu a taký výhľad, viete, na dedinu. Aj dole už som to presklil. A viem, že trošku divnejšie to vyzerá, ale náhodou stačí taký dom. Čo chcem ďalej povedať, je, že trošku som to aj majnil a jo. Oh man! Jak sa tu tento ferozo? Ja si fakt musím robiť meč. A teraz tu máte video, ako som dostal diamonds. Si pozreli, takže budete aspoň vedieť, ako som to dostal. Robíme si takéto veci, skôr také nové nástroje, by som to povedal. Ešte furt je tu veľa mobov, no neviem, čo mám s tým robiť, ale nechci, aby tu nejaký creeper mi vošiel do mojeho baráku. Kde si? Som našťastie nič také veľa nestratil, ale skoro som stratil. Poviem vám tak, bolo to fakt tesné. Ináč by som prišiel o všetko. Nie, iba som si dal, jak sa to volá, jednu vec, čo máte na telefóne tam hore. Že si dáte väčší jasno. Aby som videl aj v jaskyniach viac a lepšie. Tak, tak. Not bad. Ale ja si myslím, že... No, že ideme preskúmať túto jasky. No a dneska môj cieľ je nájsť aspoň ešte diamond jeden a možno trošku kúknuť nether, I guess. To by som možno išiel skúsiť dneska, či si zoberiem meč. A... Máme aspoň drevo, čo som potreboval, lebo na ten dom som fakt minul asi všetko, čo som mal. A ešte som musel ísť ťažiť ďalšie 4. Takže dokopy asi 4 staky som minul, aj 5 možno, na ten dom. Lebo na strechu, na verandu, ešte toto. Na balkón alebo na terasu. No endermen. Fúr, sami endermeni alebo creeperovia. Už nemám na to nervy. A zomboš. A ja. Dvaja dokonca. A hneď sa pozrie na tých endermenov. No hovorím creeperovia. Poď sem. No poď sem. Ja sa ťa nebojím. No. Kde zmizli tí endermeni? Zbereme torčky. Oh, man. Už chodte preč, vy creeperovia otravní. No, toto som si chcel urobiť nejaký dom ešte, taký malý. Môžem mať sklad akoby. A to je všetko. Takže poďme odložiť nejaké tie veci. Mám tu, dáme sem.
tu netreba nič. Už iná som získala enderpad orlu, lebo hovorím vám, ja neviem, nechápem tomu, ale milión týchto sa tu spawnujú. Spawnuje endermanov a ja nechápem ako. What? Tak. Mezgo. A vypušný prach, to neviem, kde tam vložím. A toto väčšinou je môj, taký klasický, tento. A počkaj, ešte nemám torčky, jo? Torčky, jo? Ja som tam za sebou bez svetla, ako ja to tam mám už utorčkované, ale nie veľmi, takže... Pravo. No tak dobre, tak toto napríklad. Op, op. Ne, ja som urobil s takom milom. Ach, neviem. Ešte urobím, ale... Tak, toto mi dostane. Dobre, tak nám stačí. A treba nám aj uhlie. Takže musíme ísť fakt. A máme torčky, máme ploty, máme vodu. Thank you.
Okay, so let's see. Dobré. No, keď pôjdeme... Jo, iba jeden tam. Let's go! Máme na... Okay, super. Takže jednu vec už máme splnenú. A tu máme diamond. A teraz ideme home. Zaujímavé, že som si ho minule nevšimul. Lebo... Hila. Čo každý... teda aspoň ja. Čakal. Diapikex! Yeah! Jo, konečne ho mám. OK. Nie, drevo. Keď už ideme tam dole, tak urobím to tak. Ne, ja som... Som robil... No, to zase až také zle není, ale... Ako dorobíme zatiaľ. Haló, hej, chill out, bro. Chill out. Ty kokos, tento hit. Nechajte ma ísť ho, hej? Tam ostať. Teraz už môžem spať, tak nechomte. Takže ešte môžeme dať teda fight s týmito. Kde sú pilíče? Creeper ide prvý. Počkaj, čo? On by strelil creeper. Ne! Oh. Dobre, že iba blízko dom. Takže dobre, ďalšia séria bude, teda epizóda, ja neviem, ja si to neviem, tak si nevšimám. Bude, ako cestujem do Nedru a možno bude rovno, že musíme nájsť Fortress a Bastion určite. Takže dajte like a odber a ďalšia epizóda bude silná.
Jo, takže čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšie epizódy ranie môjho Minecraft sveta. Dneska si postavíme Nether Portales a ideme do Netheru. A ešte bonusové bude, že pôjdeme cestovať z Netheru a skúsime, či sa nespavneme do nejakého iného biomu v mojom svete. Lebo ako ste vedeli, alebo možno nevedeli, keď cestujete v Netheru, tak je to oveľa ďalej, dojdete ako v Overworlde, čo je napríklad teraz vo svete, by ste neviem iné niečo hľadali, takže jo, tu si nechám toto, spomená to, 2, 3, 4, 1, 2, tak, a ešte idem po zapalovač, teda fakú, čo som zabudol. To by bol problém, no. Nehovor, že nemám fakú. Ja fakt nemám fakú. Takže si ju ideme urobiť. Som fakt nevedel nájsť ani tak. Začínam iba touto zapálim a budeme to mať a let's go Nether! 4 diely a už sme v Netheri. Ty, dobre si. Ok, ale nám trvá jedlo. Ale normálny steak. No a poďme tam. Dúfam, že jo, už máme dobývateľa. No, som zvedavý. Jož, čím to je Nether? Haló? Čo sa deje? Teraz... Thank you.
Do metru. Ešte do domu, zoberiem si jedlo, nahýlujem sa a idem do metru. Ach jo, tak to sa tak pokasilo trošku. Takže, neviem, ako by ste toto zhodnotili, ale už ďalšia epizóda vyjde neskôr, lebo začnem to editovať a budem rozmýšľať, aký ďalší diel urobím a tak. A zatím čus, dajte like a odber za takúto záchranu, ináč by som fakt moje veci skončil, asi viete kde. Takže tento meč ostane sem. A výzbroj si dáme sem hore. A možno ďalší diel by mohol byť obchodovanie s villagermi alebo také niečo. Však dajte mi vedieť a ja sa s vami lúčim. Určite zopakujeme nejaké cestovanie v Nedri, ale lepšie veci rozhodne. Toto si to teda nechám zatiaľ. Ja si myslím, že dajte odber a like a vidím. Čauko. Čaute ľudia, ja som Andrej a dneska vás vítam u pokračovania alebo ďalší diel proste môjho sveta. Už som zeditoval zatiaľ dve, toto je už asi 5. alebo 6. podľa toho ja už neviem. Ale dnes si poďme, trošku vám ukážem čo som urobil a dneska
urobíme ďalšiu vec a to, že urobíme si vlastnú farmu. Sice ja už som tam postavil, trochu som tam dal zvieratá, ale zatiaľ no tak to vyzerá ako púra, ale chápete, akože máme aspoň dve, ale dneska si pochytáme oveľa viac a všetky zvieratá. A uvidíte, že to bude super a už máme prvé a toto asi strihnem. Asi nie, tak poď aj ty prasa. Prasa máme dosť, ešte nejaké kravy by nám trebalo a ovoce. Ovoce by som chcel hlavne, ale kravy sú tiež dobré. Jo, už nám znesávajú vajca. Teraz bude toto niečo. Ne. Thank you.
A ešte ideme po toto karôžku a ideme potom asi majniť. Jo, toto bude taký, také to nejaká vajca. Dobre, ideme po dve kravy a naša farma je hotová. A máme vlastne zdroj potravy. Ide iba. Ty si nič nevidel, ok. To už posriče, koľko ich veľa. Hlavne kravy musíme. Počkej, kravy. Kravy potrebujem iba... Tak. Dostal som achievement. OK, not bad. To je dosť ako OK.
Ale ja som tu počul mobov potom. To sa mi zdá trochu, že tu bude niekde jaskyňa. Podľa mňa. I don't know. Je tu niečo? Ne. Je tam niečo? Ne. Kde by mohla byť? To sa zlákol. Jak sa tu tento dostal? No. Neviem. No sa spavnul. Že by sme skúsili street mining? Ja neviem. Určite, že by som chcel. Teraz nie, na budúce. A viete čo? To znamená, že dajte like a odber. A uvidíme sa u ďalšej series. Teda epizódy. Hrám svoj Minecraft svet. Ale ešte poďme sa pozrieť, koľko sme teda dali. OK, takže sme bohatí už konečne na uhlie. Som rád. To mi trebalo. A viete, čo to je pre vás? Znamenie. Like, odber a ďalší diel. Robíme terasu alebo rôzne iné veci. A počkaj, ešte nie. Za to, že to není až také, no je to najdlhé video. Tak pozrite sa na ten view, jej. Dajte like, odber. Čauko. Čaute ľudia, ja som Andrej a dneska vás vítam u pokračovania alebo ďalší diel proste môjho sveta. Už som zeditoval zatiaľ dve. Toto je už asi 5. alebo 6. podľa toho ja už neviem. Ale dnes si poďme, trošku vám ukážem, čo som urobil a dneska urobíme ďalšiu vec a to, že urobíme si vlastnú farmu. Sice ja už som to postavil, trochu som tam dal zvieratá, ale zatiaľ no tak to vyzerá ako púra, ale chápete, akože máme aspoň dve, ale dneska si pochytáme oveľa viac a všetky zvieratá. A uvidíte, že to bude super a už máme prvé a toto asi strihnem.
nejaké zvíra. Asi nie, tak poď aj ty prasa. Prasa máme dosť, ešte nejaké kravy by nám trebalo a ovoce. Ovoce by som chcel hlavne, ale kravy sú tiež dobré. Jo, už nám znesávajú vajca. Teraz bude toto niečo. Ne. Nejaká krava tu není. Ešte ideme po toto karôšku a ideme potom asi majniť. Jo, toto bude taký, také to nejaká vajca. Dobre, ideme po dve kravy a naša farma je hotová. A máme vlastne zdroj potravy. Ty si nič nevidel, ok. To už posriče, koľko ich hovoj. Hlavne kravy musíme. Počkej, kravy. Kravy potrebujem iba... Tak. Dostal som achievement.
Okay, not bad. To je dosť ako okay. Ale ja som tu počul mobov potom. To sa mi zdá trochu, že tu bude niekde jaskyňa. Podľa mňa. I don't know. Je tu niečo? Ne. Je tam niečo? Ne. Kde by mohla byť? To sa zlákol. Jak sa tu tento dostal? No. Neviem. No sa spavnú. Že by sme skúsili street mining? Ja neviem. Určite, že by som chcel. Teraz nie, na budúce. A viete čo? To znamená, že dajte like a odber. A uvidíme sa u ďalšej series. Teda epizódy. Hrám svoj Minecraft svet. Ale ešte poďme sa pozrieť, koľko sme teda dali. OK, takže sme bohatí už konečne na uhlie. Som rád. To mi trebalo. A viete, čo to je pre vás? Znamenie. Like, odber a ďalší diel. Robíme terasu alebo rôzne iné veci. A počkaj, ešte nie. Za to, že to není až také, no je to najdlhé video, tak pozrite sa na ten view, jej, dajte like, odber, čauko. Takže čaute ľudia, ja som Gandry a dneska vás vítam u môjho svetu a dneska to bude také trochu video, že zakončíme moju sériu. A toto je posledná epizóda zo série a ešte dám behind the scenes, takže proste to, čo som hral aj bez toho, aby som natáčal. A dnes by som chcel ukončiť tým, že jak sa to postavili do mojej majiny takú cestičku. Viete, lebo mne sa furt nechce chodiť hore dole a tam by som si proste kopal do diaľky a tak. Takže nám na to treba hlavne klanice. Šťastie mám to, že ja už som bol aj. Ježiš, mám pár vecí prichystaných, jo. Lebo už som bol aj proste. Kde sú majiny, no proste. A ako vy asi neviete, možno to zeditujem zajtra alebo dnes. A dneska je 31. A je presne 18.17. Takže za 6 hodín bude nový rok. Jo. A ja čo tu nebo neviem prečo. Neviem. Treba nám to. A vidíte, tu mám tých axelotov. Dvoch ste fakt bol v majne. No dobre. Problém bude ten, že neviem, či tu tak na druhej strane to dám. Ježiš, to fakt strane. Toto tu musíme nejako inak robiť. Nefunguje? Tak. Treba nám. To si práve že zoberiem. Ideme skúsiť, či nám to pôjde. Ja som veľmi zvedavý. Jo, ide to. Tak to nie, takže... Tak je takto, no nie je to jedno. Neviem síce na čo som to veľmi tak urobil, ale... Svetlo? Ne! Strých. No a tak, čo vám poviem, ja to nejako ešte dotvorím. Ale tak, no ideme ako normálne, ale podľa mňa oveľa lepšie, jak skákať hore. No nie? Ináč, neviem, či počujete, ale fakt každý asi strieľa tie svoje, myslím, rakety také.
No a toto sa mi páči. No dobre, tak ako hodnotím to veselá, okay. Sice sme tam mohli dať turbovejšie, ja viem, ale nemám toľko ešte vecí, teda tých kolajníc a nechcem si mieňať teraz veľmi železo, lebo ja hlášik. Poď sem. Jo, tento má ostrosť 2, čo nám veľmi pomôže. Ešte máme viac emeraldov, tak ideme sa popozerať, či niekto nemá nejaký dobrý biznis. Tento či nemá dobrý biznis, väčšinou týchto, čo ja mám, tak sú OK. Tak ako vidíte, túto knihu už mám, aj túto. A toto vidím, že dobré farmárči. Tento na čo potrebuje 26, no to neviem dosť. Ako, chcel som vám ešte ukázať, že ako už teda je to tu posledné, tak vám ukázať, ako mám farmu, Minecraft a tie kus, no. Ja viem, je to hrozné, ale ja to potom sklidním, ale viete, najprv bude to najlepšie, lebo ja furt mám z týchto melónov aj stack. Lebo tak kuknite sa, tak to je strašne veľa. Ale už som trošku premiesnil zvieratá. Najprv som chcel, že ich oddelím, ale verte mi, to bolo ešte horšie a ťažšie. Tak som si proste povedal, že to bude takto, ja viem. Ale už je to lepšie, už síce na... Síce viem, že toto není ten najlepší spot, ale mne sa veľmi darí tak na vyšších plochách. A viac sa tu aj spavujú, takže... mňa dobrá. Jaskyňa. Počkaj, Emerald? Si robí srandu. Dobre, že som. No dúfam, že mi sa mi práve nezniť. Sú zombíci. Ja som na vás pripravený. Sice som trošku, no ako dobre, to ešte dám nejako, ale na budúce je sa musím lepšie. Jo, táto už tu sa pospavnovalo. Takže ideme na skeletóna. Dobre, jeden. Išiel na creepera, lebo som si myslel, že s dvomi a teraz iba asi na tri, kámo, tak ja som skoro dead.
6 levelov a 5, ja už neviem koľko. A môžeme mať to, že mi budú padať nie jedna vec, ale 3 veci a je to... No vy viete čo, ja neviem ako sa nazýva ten účel. U mňa, v mojej reči je to šťastie, ale vlastne, že keď vyťažíte tým, tak vám padne viac vecí, takže vy už asi aj viete čo to je. A ja sa asi s vami lúčim. Šťastná noc je Silvestra a šťastný nový rok vlastne. A uvidíme, ako mi bude raz kanál 2023. Takže ja už rok mám určite na kanále. To už som aj v auguste, lebo ja som začal v auguste. Tak koncom augusta. No a dajte určite like. Určite odber a šťastné Vianoce, ktoré už určite prešli, hlavne ten šťastný nový rok. A uvidíme sa o ďalšej sérii. A toto bola epizóda 7. A toto je tá posledná epizóda v sérii prvej. A ešte bude behind the scenes. Ale to ja tak už počítam, že to už... To už veľmi nepočítajte v tom a tu dám také tip, máte ten X-ray, čo je taký book, je povolený zatiaľ, neviem kedy to správia ten book, ale podľa mňa dobre sme to dali a dajte like a odber a čaute.